Nachádzame sa v meste Osviečim v Poľsku, kde sa počas druhej svetovej vojny odohrávali hrozné veci spojené s holokaustom. Tu sa nachádzali nemecké koncentračné a vyhladzovacie tábory, v ktorých boli väzni vystavovaní nútenej práci, hladovaniu a systematickému vyvražďovaniu. Ahoj, čo od tejto exkurzie do Osviečimu očakávaš? Očakávam, že sa dozviem niečo nové o osude Židov počas druhej svetovej vojny a konkrétne o osude v tomto tábore. Chcel som ho vždycky navštíviť, nakoľko som počul, že niektorí ľudia vybiehali od strachu von a chcel by som si teda overiť, že či aj mňa to tak zasiahne a že či sa toho zláknem a či budem mať také pocity, ako mali oni. Ahoj, čo od tejto akcie očakávaš? No, som úprimne dosť zvedavý. Mal som možnosť ísť do Osvienčimu viackrát, ale odmietol som to a teraz som tu príležitosť dostal znova, vďaka našej škole, tak som zvedavý. Dobrý deň, čo si o tejto exkurzii myslíte a myslíte si, že by sa malo chodiť viacej mladých ľudí a čo by ste tak mladým ľuďom poradili, aby na takúto exkurziu mali ísť? Určite myslím, že jeden raz za života to treba vidieť, aby sa to nikdy neopakovalo, predovšetkým preto. Nie je to tá veselá história Poľska, sú aj veselšie a zábavnejšie témy v celom tomto malopoľskom kraji, ale toto treba jedenkrát v živote navštíviť. Mala som raz skupinu takých veľmi veselých ľudí zo západnej Európy. Išli sme do Osvienčimu a po Osvienčime sme už neboli takí veselí. Rozmýšľali sme o tom, že či mohol jeden človek druhému človeku vymyslieť toľko zverstva, ako vymysleli počas druhej svetovej vojny Nemci. Ďakujem. Ukážeme vám, kde sa jednotlivé časti tábora nachádzajú a čo sa v nich dialo. V tábore Birkenau spávali na trojposchodových posteliach natlačení vedľa seba. Museli ležať na boku, aby sa ich na postele zmestilo čo najviac. Tí, ktorí spávali dole, to mali najhoršie. Zhora na nich padali nečistoty a zozadu im kusy tiel ohryzovali potkany. Dozvedeli sme sa napríklad, že každý väzeň mal svoju vlastnú misku, ktorú si musel starostlivo strážiť. Ak ju stratil alebo mu ju ukradli, zostal bez jedla. Väzni preto s miskami spávali, pretože to bol ich jediný spôsob, ako sa mohli dostať k jedlu. Po 9. hodine večer nesmeli vychádzať a tak aj ak potrebovali vykonať potrebu, museli použiť tú istú misku, ktorú už potom nemali možnosť umyť. Na mieste som cítil zvláštny pokoj, ale aj ťažobu. Miesto, kde kedysi trpeli tisíce ľudí, dnes pôsobí ticho. Táto návšteva vo mne zanechala hlboký dojem, aké je dôležité si vážiť slobodu a život. Prehliadka Osvienčimu nám pripomenula, aké dôležité je pamätať na minulosť a učiť sa z nej. Nezabúdajme na obete holokaustu a snažme sa, aby sa takéto hrôzy už nikdy neopakovali.